V roku 2018 sa v stredisku paralympijskej prípravy v Žarnovici odohral 0. ročník nezvyčajného zápolenia s drevenými lopármi. Túto sobotu sa konal už jeho 4. ročník. Kategóriu mužov nám dneska absolvovalo 23 chlapov a v žien sa nám prihlásili 3 dievčatá. Aké súťaže sa hrali? Dvojhra chlapcov a dvojhra žien. Od bez rozdielu veku, znamená, že mohli prísť aj mladší ako 18 rokov a do nevidím. A takisto u žien sa hovorí, že od narodenia až do nevidím, pretože u žien sa akože vek nehovorí. Plus 4. Do tohto ročníka si prišli zahrať aj cez Polný a nielen z blízkeho okolia. Pán Hofstetter s vnukom zo Žiaru nad Hronom, ktorý stolný tenis hráva už 65 rokov, si takúto súťaž nevedel by nachváliť. Nikdy som toto nehral, je to úžasné. Je to úžasné spojiť takýchto ľudí a toľko ľudí, tak zapálených pre ten ping-pong s rovnakými raketami. No to je fantázia. Kvitujem a fani strašne Žarnovickému oddielu, že toto spravili. Super podujatie, ja som si to tiež žil, tiež som bol prvýkrát tento rok a hráš to len 4-5. Bola to sranda, niečo iné trošku proti tomu stolnému tenisu. Je to tak zaujímavé, že tie lopáre mažú všetky rozdiely medzi hráčmi a amatérmi, takže ten turnaj je preto taký zaujímavý a veľmi pekný. 6 hodín trvalo zápolenie 26 súťažiacich. 3 zúčastnené ženy to mali už vopred jasné, len nebolo jasné v akom poradí. Ale po hodine v dvojhrách sa to vykryštalizovalo. Na treťom mieste sa umiestnila Miška Vlčková, ako druhá Janka Lavrincová a zlato si v sobotu odniesla Vlasta Šebianová. No, som strašne rada, že som sa mohla zúčastniť tohto turnaja znova a môžem povedať, že po dlhom čase som vyhrala zase zlatú lopatku. Takže na budúce budem sa tešiť znova. U mužov v dvojhrách sa nekonalo žiadne prekvapenie. Opätovne vyhral Jaroslav Ceglédy. Na druhom mieste skončil Miloš Liechovec a na treťom Ľubo Hajdóny. Hej, ďalší už víťaz, neviem, či nie tretie. Je to dobré, ale čím ďalej je lepšia úroveň. Dneska to bolo dosť ťažké. Tak. A kto bol váš najväčší súper, s kým ste mali najviac práce? Najväčší súper vo finále, tento Miloš Liechovec, ten je dobrý, tento dobre hrá. Po obede sa hrali ešte štvor hry. Tu sa dobre darilo dvojici Zliechovec Gregor, no stačilo to len na tretie miesto. O niečo lepšie zabudovali Hajdóny Šaliga, ktorí skončili ako druhý. A víťazmi 4. ročníka lopár turnaja v štvorhrách sa stala dvojica Maťo Frín a Jozef Gáži. Atmosféra bola výborná na všetkých stoloch, aj pri bufetovom stole. Takže myslím si, že každý stadial to odchádza s dobrými pocitmi, súperi. Boli o čosi horší, keďže sme vyhrali tento turnaj, ale klobúk dole aj pred nimi a pred všetkými, ktorí sa tu zúčastnili tohto super podujatia. Ďakujeme hlavne Lubošovi Dobrodkovi aj mestu Žarnovica, že usporiadal takúto krásnu akciu, ako je to niekoľkýkrát. Ja som sa tu zúčastnil spolu s Maťom prvýkrát. Ďakujeme za zúčastnenie, ako Maťko povedal. Súperi boli veľmi dobrí, ale my sme boli lepší, takže sme vyhrali. Ďakujeme. Myslím si, že vyhliadka je aj do budúcnosti. Potvrdila to dneskajšia účasť. Bolo to vlastne celý ten zápasenie so veľmi v príjemnej atmosfére. Aj vlastne to bolo zastúpenie z pokolenia žien, ale teda v prevahe boli muži, ale zase, že nemali výhodu, že sa umiestnili.